našej poroty zároveň aj posledná, magisterka umenia Miriam Kičiňová. Magister umenia Mikloš Forgáč. Magister umenia Dušan Vicen. Peticu uzatvára pán Dušan Kráč. No a dámy a páni, tu sú naši nominanti ako prvý. Divadelný súbor Zase sme len dve z Nitry. Nominovaný súbor sa uchádza o hlavnú cenu poeticko-grotesknou tragédiou od Sarah Kane 448 Psychóza. Som vinná, som trestaná. Vedela som plakať, ale už nemám slzy. Stratila som záujem o ostatných ľudí. Nedokážem sa rozhodovať. Nemôžem jesť, nemôžem spať, nedokážem myslieť. Nedokážem vymôcť svoj strach, svoje znechutenie, svoju osamelosť. Nedokážem písať, nedokážem milovať, hrútim sa k smrti, klieky ma desia. Nedokážem byť sama, nedokážem byť s inými. Mám príliš silné stehná. O 4:48, keď príde zúfalstvo, obesím sa. Nechcem zomrieť. Tento rok som sa odovzdala smrti. Niektorí tomu budú vraviť neukáznenosť. Majú šťastie, že nechápu, v čom majú pravdu. Niektorí pochopia prostý fakt bolesť. Nehošťovaný stav. Takže z videa prišla naša režisérka Danka Iliaková. Mali sme vlastne na výber viacero textov a po prečítaní a preštudovaní všetkých sme sa demokraticky rozhodli pre Psychózu. Máte nejaké plány? Predávkovať sa, podrezať si žily a potom sa obesiť. A ako ste sa cítili v bežnom živote po skúšaní edukatívnej iniciácie? Psychicky úplne na dne. Musím oponovať. Ja som nemala tento dojem, že by to na mňa nejak vplyvalo depresne. Skôr naopak, že tam som si to vykričala a potom bolo. Ale samozrejme tiež ako v podstate, ako sme s tým začínali robiť aj ako celú tú tvorbu, tak samozrejme nie, že stále. Ale ja som mala tento pocit, že úplne zle, len istý čas, keď to všetko nejakým spôsobom uzatvárali a ako ono to nejakým spôsobom finišovalo. Boli sme na sústredení a tam sme proste 4 dní boli zatvorené a niekto to malo veľmi, veľmi silný dopad. Áno, áno. Ty nič necítiš. Ty nič necítiš. A ráno o 6:00 vyrážam a začínam ťa hľadať. Ak mi sem dal správu o ulici, alebo o krčme, alebo o stanici, idem tam a čakám na teba. Nikto sa ma nedotkne, nikto sa ku mne nepriblíži. Myslíš, že je možné, aby sa niekto narodil v nesprávnej dobe? Myslíš, že je možné, aby sa niekto narodil v nesprávnom tele? Jebem ťa, pretože si ma odmietol tým, že si tam nikdy nebol. Jebem ťa, pretože sa kvôli tebe cítim ako hovno. Jebem ťa, pretože si zo mňa vycúcal všetok život a lásku. Jebem svojho otca, pretože mi posral život. Jebem svoju matku, pretože ho neopustila. A najviac jebem teba, Bože, za to, že si ma nechal milovať niekoho, kto neexistuje. Jebem ťa! My sme porovnávali vlastne 3 preklady. Mali sme slovenský, mali sme český preklad a anglický originál. A v podstate nie všetky významové roviny a tieto veci sa zhodovali v českom a slovenskom preklade, takže sme si to všetko kontrolovali v tom anglickom. Stále
Symptómy. Nejesť, nespí, nerozpráva, bez sexuálneho apetitu, zúfala, akcezomrieť. Diagnóza? Patologičná. Centrálnych 50 mg nespolosť, zhoršená a zvýšená úzkostnosť, anorexia, strata hmotnosti 17 kg, zvýšený výskyt samovražedných myšlienok, plánov a pokusov. Po hospitalizácii vysadili. Zopeklo, vysadili po alergickej reakcii. Pacientka sa pokúsila opustiť nemocnicu napriek varovaniu lekárov. Zadržaná 2 ošetrovateľkami, ktorí krát väčšiny ako ona. Vyhráža sa a nespolupracuje. Verí, že nemocničný personál sa ju pokúša otráviť. Melaril 50 mg spolupracuje. Literárno-dramatický odbor. Súkromná základnovelecká škola Aurela Sudolu v Martine so svojou inscenáciou Self-terapia. A nič ešte. Bratera! Minulý rok som bola na jednom festivale. Volá sa to Off Festival a hrala tam moja obľúbená skupina. Volajú sa A Place for Strangers a hrajú ako taký look show, keď človek si na to musí Moje najlepšie priateľka je fakt super, bože, my s ňou ideme do Uvazda, že bežne sa asi stojíme 10 let, že občiansky preukaz. Problém bol, že on tam nebol a ja som si tak prijala, aby tam bol aj on. On. Takže bolo to pre vás taká terapia pre každý z vás? Určite, hej. Určite to bola terapia zahrať, postaviť sa na javisko ako ja a rozprávať svoje veci. Tak určite to je pre nás terapia istým spôsobom. Môžeme sa vyrozprávať naše pocity. Ja som v podstate moje pocity už vyrozprávala teraz dokopy, ja neviem, 400 ľuďom, takže je to sila. Predstavte si najegocentrickejšieho, najnezodpovednejšieho a najnecitlivejšieho muža na svete. Potom si predstavte najcitlivejšiu, najstarostlivejšiu a najzodpovednejšiu ženu na svete. Dieťa, ktoré je genetickou kópiou takéhoto muža pod výchovou takejto ženy. Si predstavovať nemusíte. To dieťa je pred vami. Najprv sme začali skúšať Daniela Pastyrčaka, takú poetickú vec a stále sme sa v tom ako si nenachádzali a nás to proste nebavilo. Tak som povedala, bol to môj nápad, babi, a čo tak normálne, že o sebe spraviť divadlo autorské? Vy to napíšete a babi z počiatku tak trošku pochybovali, že však nie sú žiadne spisovateľky a autorky. Ja som povedala, však to dáme dohromady, zadáme si témy, no a potom začali nosiť materiál a voľne sme na hodinách improvizovali. Takže toto, čo ste dnes videli, je výsledok 2,5-ročnej práce, ale nie tak intenzívnej, ako sú zvyknuté klasické divadelné súbory, ktoré sa schádzajú a majú 5-hodinové skúšky. Každý je svojím spôsobom dobrý a krásny. Krásny! Každý je niečím výnimočný. Výnimočný! Lenže dnes už ľudia neukazujú tú svoju dobrú stránku, pretože sa možno boja toho, že by poukázali na svoje slabosti. Slabosti! Robia zo seba tvrďasov a jediné, o čo im ide, je bohatstvo, sláva a peniaze. Peniaze!
sa mi tá rôznorodosť, či už fyzická, alebo tá psychická. Psycho! Páči sa mi, že ľudia rôzne rozmýšľajú, vnímajú, majú iné pocity a názory. Anarchia! Zdá sa mi, že svetu vládnu peniaze. Peniaze! Nebudem súdiť, že ľudská civilizácia je taká alebo onaká. Taká! Onaká! Nebudem tvrdiť, že ľudia sú zlí, pretože nie sú. Pretože! Nie všetci. Nie! Kedysi som ľudí odsudzovala, ale poviem to takto, puberta ma už prešla. Peniaze! A teraz nie, to sú ukázala jasné, že nie proste. Ja by som rád porozprával o troch inscenáciách počas tých troch stretnutí, ktoré absolvujeme spolu, teda ak vás to nebude už dnes nudiť, tak by sa rozhodnete vynechať, čo pochopím. A rád by som vám predstavil vlastne také tri inscenácie, ktoré sú z môjho pohľadu veľmi rozdielne, boli veľmi zásadné v poslednom čase v rámci nejakého nielen európskeho momentálneho inscenačného kontextu, ale aj v rámci nejakej interpretácie tradície, konkrétne Čechova v dvoch prípadoch a v treťom prípade si ukážeme také autorské divadlo, ktoré sa zaoberá aktuálnymi sociálnymi a politickými otázkami, čo je vlastne tiež vec, ktorá by mohla byť pre vás možno nejakým spôsobom inšpiratívna. Vnímam to, tak ako povedala Iva, že je podľa mňa zaujímavé sa inšpirovať tým, čo to divadlo ponúka v nejakom postoji alebo v základnom prístupe k materiálu alebo vôbec ku svetu a k otázke toho, čo vlastne divadlo v dnešnej spoločnosti môže dokázať a ukázať. No, čiže ako som spomínal, budeme sa baviť o dvoch čechovských inscenáciách, dnes o Kastorfových troch sestrách, zajtra o Čajke Jürgena Goša, čo je úplne iný prístup. Je to skôr také metafyzické divadlo, minimalistické, ktoré pracuje s niekoľkými jednoduchými prírodnými symbolmi. A je to takisto línia, ktorá je v nemeckom divadle, Goš už umrel pred nejakými 2-3 rokmi, ale podobným spôsobom pracuje celý rad režisérov v Nemecku. A tú tretiu inscenáciu, o ktorej si budeme rozprávať zajtra, tak to bude poľská inscenácia. V programe je síce avizovaná inscenácia Očistený od Sarikej na režiséra Krištofa Valikovského, ktorá bola aj na divadelnej Nitre v roku 2004. Takže toto sú také tri inscenácie, o ktorých sa budeme rozprávať. Ja sa vás možno predtým, než začneme sa baviť o Kastorfovi a o Čechovovi, opýtam, lebo pozerám sa do také samé mladé tváre, že ako je vám blízky Čechov, alebo ako poznáte jeho texty, alebo čo o ňom viete, aby sme vedeli.
love is there. I'm loving angels instead. Oh, she offers me protection, love and affection. Whether I'm right or wrong, down the waterfall, whatever it may take me, I know that love won't break me. When I come to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. Dozvolte sa koukať, všetci mi trable házet za hlavu. Být jak dám, se do vlaku, nadálo ako prístavných snú. Sladké dávení, pardon, mávení. Závratí zázraku, ktoré čas už nevráti. Sladké dávení, dáre pádaví, vúne snútek starých stôl nádherný. Mám tá pesnička konec vôbec? Nemám na čo spievať. Kde dýchám rád, si mlha z mých plat, kdy stíny jdou ven. Si krásný půlnoční blues, co vyprávělo rádio, když přišla si říct až k rádu. A na místo růží triko si zlíc. Sa to prosto zjaví a už je to tam a potom si to funguje ako istý symbol, s ktorým sa narába. Každý je všetkými postavami a nikto žiadnou a tak ďalej, dalo by sa to cez pomočky rôznym spôsobom charakterizovať. V podstate to sú šialené otázky, ktoré sú tam otvorené a otvárajú tú istú možnosť. Co vyprávělo rádio, když přišla si říct
až kránu. Namísto rúží triko si zmíst. Si krásný půlnoční blues, co vyprávělo rádio, když přišla si zříct až kránu. Namísto růží triko si zmíst. Divadelný súbor Zákamenné! Vinco z tranzistoráka furt púšťa dajakú muziku. Cez týždeň má položiť na vetreske a v nedeľu ho bere so sebou. I do cerkve, všade. Keby nemal vetresku, nemal by ani tranzistorák. Srandovný človek, furt sa smeje. Na ľavej ruke nemá 2 prsty. Keď mal 1 rok, máci šli dojiť kravy a nechali ho v chyži samého. A čo ďábel nechcel? Vopchal celú rúčku do šparhertu. Keď mac prišli, reval jak orgán. A čo na pochytro nezrobili? Zobrali lajna a rúčku mu s ním obviazali. Za 3 dní mu ju odvili a... Dva prsty zostali v lajne. Vlastne predstavenie, v ktorom ty hráš jedinú postavu, sa volá Sojka, možno pre tých, čo to nevideli, alebo podobne. Čo má možno tá tvoja postava spoločné s tým zvieraťom, s tou Sojkou? Myslím, že je to ten pôvab a tá krása, ktorú vníma ten jej akože priateľ, ktorého si našla v tom lese. Ako si pracovala s touto postavou? Bolo to pre teba niečom iné, než keby to bola nejaká obyčajná postava iná? Myslím, že sa mi to... nemáme ešte žiadne iné skúsenosti s inou postavou, pretože toto je naša prvá inscenácia, ale myslím, že sa mi to lepšie hrá, ako by som mala hrať obyčajnú postavu. Pelagia sa môže dívať na úboč, koľko sa aj len chce. Za opatky pod červenou košľou jej nikto nezaplatí, vera Bože. A pasi tiež myslia, že keď mi dajú 5 korún, tak budem púšťať gvinty, nie? Ani náhodou. Ticho. Dáky chlapce bude. A nevravte mi, že nie. Joj, nech sem len príde, takú mu dám popisku, že ho krv zaleje, vera Bože. No je to monodráma, nie je ti samé na javisku smutno? Nie, že by mi bolo smutno, ale určite pred predstavením je to väčšia tréma, pretože keď máte kolektív, tak sa navzájom podporíte a dodáte si energiu a keď mám 20 minút pred začiatkom predstavenia byť za oponou sama, tak to je myslím asi tá najhoršia časť a prvých 5 minút predstavenia, kedy sa musím vlastne dostať z tej trémy. V kolektíve je to iné, pretože v kolektíve sa to vždycky lepšie zvládne. Ukážem vám jednu srandu, pani doktorka. Vždy, keď mi je strašne smutno, pozatváram všetky okná, aj dvere. Dačo si poobliekam a... bavím si dajaké divadlo. Júlia! Romeo, kde trčíš? Už dávno si mal byť pod balkónom. Veď hej, čo horí?
Rómeo. Ach, Rómeo, prečo si len Rómeo? Odriekni mena a budem tvoja. Počkám, a či odpoviem. Júlia, slnko svitá nado mnou. Tak bez útechy chceš ma dnes zanechať? Akú ti tejto noci môžem dať? Sľub vernej lásky daj mi za sľub môj. Ten dal som ti prv, než si on žiadal. A teraz je mi ľúto, že je tak. Divadelný súbor Gong z Bratislavy. Diek rozparovač. Myslím, že sa nám hralo dneska veľmi dobre, pretože publikum bolo veľmi príjemné a aj nás povzbudzovali, čo sme možno nečakali, keďže predsa len je to súťaž a naozaj nás podporovali a to nás poslalo ďalej a sme pokračovali. Naval prachy, babica, nemáme čas baviť sa. Babička, prispejte do našej zbierky na polievku pre žobrákov. A čože vidíte, že mám zlomenú nohu? Sakra, tá babka nám nič nedá. Babka. Čas hodíme zo schodov, upálime, utopíme, ak nič nedostaneme. Poď sem, no dobre. Haha! Čo to je? Haha! Jack rozparovač! Jack rozparovač je ozdoba Chicaxieho podsvetia. Túto inscenáciu hráme v podstate 4-krát, respektíve 5. A ona vznikla na letnom sústredení v auguste. Vlastne počas 9 dní sme to dali nejako dokopy a dali sme to prvýkrát a potom vlastne sme to počas celého zvyšku roka to stále nacvičovali, pridávali nové veci, niektoré veci sme menili, až to dostalo vlastne takúto finálnu podobu. Videla som ešte včera, že sa vlastne tu maľovala scéna. Bola to výnimočná záležitosť a to preto, lebo sme chceli ešte niečo pridať, niečo nebolo, nevyzeralo tak, ako sme si to predstavovali, ale teraz už by to malo byť finálnej podobe. Trvali sme vlastne rozšíriť tú scénu a... Je to aj preto, lebo keď sme to hrali ako premiéru, tak neboli sme na takom veľkom javisku, čiže aj scéna bola menšia a teraz sa nám to hodilo, že to bolo širšie vlastne. Určite sa má namierené Jack rozparovač. Ozdoba Chicaxieho podsvetia. No nič. Ja radšej vypracujem pole. Stojte, Al Capone. Ste úhlavným nepriateľom Jacka rozparovača. Myslíte, že Jack rozparovač môže čítať aj tu v tlumačoch? Človek nikdy nevie. A vieš o tom, že si zabila 5 policajtov? Čo vlastne ani vôbec neboli policajti, ale boli to gangstri toho tvojho
Al Caponeho. Ale vieš čo, Mary? Ty ich ešte dnes budeš môcť pozdraviť v pekle. Nedotýkaj sa ma. Chode do mňa preč. Tak prečo ma stále opúšťaš? Expelliarmus. Dámy a páni, 5. nominant, Šťastie Zánske. Pešiak na E4. Pešiak na E5. Dáma na H5. Strelec na A3. Šach. Jazdec na C6. Nie. E6. Ty zase podvádzaš. Ako to myslíš, že podvádzam? Každá hra má určité pravidlá a ty ich sústavne porušuješ. No lebo ma to nebaví. Vieš, prečo ťa toto nebaví? Pretože ty nemáš dušu. Myslíte si, že dobro a zlo sa dá striktne rozdeliť nejakou deliacou čiarou, alebo to je nejaké komplikovanejšie? V našej inscenácie my sme to rozdelili jednoducho cez toho diabla a boha, cez farby bielu a čiernu, ale myslím si, že v živote je to komplikovanejšie toto delenie, že nie je tak špecificky presne dané. Podľa mňa to vždy nejako sa to kolíše. Teda dobro, zlo, navzájom sa to nejak pretáča všelijako. Tak ale záleží aj od toho, aké máte meritko. Čo je pre vás už zlé a čo je ešte priateľné. Aký máte vzťah k Faustovi ako k postave? Tak k Faustovi ako k postave mám ja ako diabol asi taký vzťah, že mi príde postava tak ľahšie manipulovaná tým, že je uzavretý v tom svojom bytíku, v tej svojej izbičke, čiže dá sa s ním ľahko hýbať. To mne ako diablovi vyhovuje. Faust ako postava, tak mne sa zdá, že ho trošku ľutujem za to, že aký on je, že sa nejak v podstate o seba nestaral, možno mu nezáležalo na sebe ako na nejakej osobnosti, ale skôr mu záležalo na tom rozumieť. Moc to nie je taká postava, s ktorou by som sa stotožňoval. Dážď stále silnie. Už je z neho súvislá, nepriehľadná stena. Zakrýva všetko, celý svet okolo mňa. Teraz som skutočne sám. Cítim ten dážď. Steká mi po ruke. Chladný! To si urobila ty s tou knihou? Maličkosť. Ale dokážeme aj iné veci. Ľudia si navzájom závidia. Ale sa aj milujú. Okrádajú sa. Lenže si aj navzájom dávajú. Zabíjajú sa. Pomáhajú si. Vieš, život je naozaj veľmi pekný. Ja ti ho môžem celý ukázať. Ale to by si najskôr musel inak vyzerať. No poď, s tým niečo spravíme. Poď. Keďže ja si Fausta ako postavu vyberám v tej hre, tak v prvom rade pre mňa je to, takisto je to postava, ktorú môžem ľahko zmanipulovať, teda respektíve
nech mi ľahšie prejde na tú dobrú stranu. Ako Faust je neutrálna postava. Čo sa týka nejakom v priebehu hry, tak samozrejme, že sú tu tam tie šarvátky medzi diablom a Bohom, že keď diabol mu niečo, že chceš niečo, tak tu to máš a zase je to taká vojna jednoducho a ja už ako v postave k Fausta napokon už začínam tak šípiť ku koncu hry, že možno, že toto bude moja prehra osobná ako Boha a potom už sa snažím to všetko zachraňovať, či už cez tú Margaretu a následne potom v poslednom monológu už mi to aj ľúto celého Fausta, že čo som vlastne spôsobil. Nevždy sa podľa mňa dá úplne byť strojcom svojho osudu a svojho šťastia. No každopádne je to individuálne, že aká je tá osobnosť silná, že či sa nechá do takej miery ovplyvniť inými aspektmi. Vonkajšími vplyvmi. Presne to som chcel povedať. Ja si myslím asi to isté, pretože vraví sa, že každý je zdrojcom svojho šťastia, ale tak ako hovoria chalani, tak každý sme iný a niektorý sa dá ovplyvniť iným názorom a niektorí z nás sú takí, že zaťatí a idú si za svojím cieľom. Margaretka, my budeme mať krásne, malinké, bonavučké bábätko? Áno, veď to je tá najúžasnejšia správa na svete. Ja som ten najšťastnejší človek! Ale pozor, dámy a páni, divadelný súbor, štúdiu 12, ZUŠ, Spišská Nová Ves, niekde Tajovský matka, práve začínajú svoje predstavenie. Nepomyslel som si, že obdobieš, ani keď nebohý Ondrej už ležal chorý. Vravel som si, mladý muž, reku vydrží. A keď sa to všetko zbehlo, vo mne rázom ožilo srdce. Rázom sa vo mne prebudila starodávna láska. Až čo som ťa aspoň v kostole medzi ženami našiel. A keď sme sa stretli od pozdravenia, si mi nevedel nič povedať. Nuž, keď si mi ukazovala takú studenú tvár a pokoru si držala. Už vieš, taká som bola ako mať nie žena. Veď ty máš pol roka choreláš. A vy, slečny herečky, hráte všetky vlastne postavy, s ktorou ste sa stotožnili najviac? Tak najviac asi s tým mladým dievčaťom, s Aničkou, pretože predsa len nám je najbližšia. Čo sa týka veku, pohlavia. A najťažšie to bolo asi s tým starým boháčom. No, to je jednoznačné. A neprehovárali ste režisérku, aby radšej zavolala chlapcov? Aj sme nad tým uvažovali, ale potom sme si povedali, že popasujeme sa s tým. Vyskúšame to, aké to bude, čo na to povie porota, aká bude odozva divákov a tak. Mamka! Mamička! A čože? A zda sa vyhodili? Keby len to, keď ste tu, poviem vám, zákoďura, aby ste mi šťastie nehubili. Ja? Tvoje šťastie? Ale ja o tom neviem, dievka moja. Nevolajte ma tak, lebo ja vás otcom nikdy nenazvem. A to ti nikto nekáže. A čo máš do koho? Čo sa hnevaš na ľudí? Janko Koriňový sa už ani nezhovára so mnou. Ako ste sa pohádali, tak sa pomeríte. Kto má koho v srdci, na toho vrčí. Vrčí? Ale prečo? Prečo? Pre vás! Videli vás už tretíkrát k nám ísť, povedali mu to, on sa mi dnes naiste zadušil, že k nám viac nevkročí, ak sa moja mamka ozaj za vás vydá. A čo sa na tom Jankovi nepáči? Veď keď ja si mamku vezmem, ty mu zostaneš. A ja ťa budem brať ako vlastné dieťa. Môj otec sú v hrobe. Pousilujem sa ti ho nahradiť. Ale nechcem, lebo Janko nechce prísť s vami do rodiny. Ale prečo? Kto prišiel vlastne s tým nápadom inscenovať Tajovského matku? Inklinovali k tomu herečky? Alebo si prišla ty? Prišla som ja, priznám sa. Doniesla som si ho zo scenickej žatvy, kde bol predmetom jednej dielne, tvorivej dielne, ktorú viedla Júka Jurčová.
No a tak som si pospomínala, že čo to vlastne vtedy, o čo išlo, ako sme to robili, ako sme sa dívali na ten text, ako sme si ho rozobrali. Nemyslela som, že to dopadne takto, že z toho urobíme až predstavenie. Viac menej to bolo také skúšobné, aby sme sa zoznámili s Tajovským aj v rámci predmetu, ktorý máme dejiny dramatickej tvorby. Začínali sme s rekvizitami, mali sme v strede obrovský kotol, varili sme polievku, mali sme tu spustu rekvizit a tak ďalej, takže to zase po absolvovaní krajskej prehliadky a pripomienkovaní odbornej poroty sme sa všetkých rekvizit vzdali a vlastne prerobili sme túto hru na, dá sa povedať, divadlo na divadlo. Veď ako to mohli hladko vybaviť, keby sa vydala najprv Anička, potom matka, nie? Nemyslím si. Podľa mňa ju Ďuro úplne zmanipuloval. Mamka, mamička. Viem, že som tu matka. Mamka, čo vy máte s tým hnusným boháčom? To, čo ty máš s Janom. No, ale ja ho mám rada a on si ma chce vziať za ženu. No boháč, keď sa ti mám priznať. Ale mama, veď vy ste už boli vydatá. Bola, ale vieš v akom šťastí. Vždy ako opýta. Nesúďte, Oskar. Už sú tam na Božom súde. Ale tam sú i moje mladé roky. A čo mi Pán Boh ešte nasúdil, ty mám pochovať do týchto múrov. Ak sa vynie, mňa pochováte do nich. Trápi sa ti iná láska. Mne už nikdy, ak sa tejto zrieknem. Ale veď ani mne žiadna inak mi bude boháč očimom. Veď na to ja Janka nikdy neuprosím. Radšej odtiaľto utečiem. Felicia je lepšia než Fabia, aj než Octavia. Felicia, šoferuj do rana glupého formana, všetko zabíjaš. To tam má isto, koňok dá z 300. Felicia, Felicia, Felicia. Lecíme drahu na Prahu a doraz i do Tokia. Keď chceš zabavku nedrahu, len Felicia. Felicia, varí mi Sofia, máme už roky tá Felicia. Červená želená, najzodrem kolena Felicia. To tam má isto, koňok dá z 300. Felicia, Felicia, Felicia. Lecíme drahu na Prahu a dorazí do Tokia. Keď chceš zabavku nedrahu, len Felicia. Dál, ten příběh znáte dál, jej prožíváte, prý se tomu říká. Felicia. Veď bez teba už nemám viac, nie naozaj, už nemám viac, keď sám som prázdno hľadím na mesiac. A moja duša, jeho tvár, ja spínam svojich dlaní pár, to o teba tu prosím, haleluja. Haleluja, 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 haleluja. Aby sme nezabudli, zdravíme pani Alenku. Haleluja.
Ďakujeme krásne, dobrú noc, čaká na vás Improliga. Čaute. Gulag, ten zo života roky odráta. Gulag z toho mekne, alebo aj stavne prostata. Gulag, tam nik na city sa nepýta. Gulag, šup tam s vami SAS. Gulag, boj s tebou, vopred je márny. Gulag môj, makromolekulárny. Gulag, tam aj ten, čo pevne stál z kalísa. Gulag, bez žien som, stojí mi jak palica. Standing mohyla, on mohyla ved chvíľa. A v tom trní chrastie grúvit. Grúvit hlav sa rozvíja. One yellow lalia. Aha, tuná je len tvonina. Cin. Nás tam tu nevidíš. Tá, dobrý deň. Dobrý deň, akože pani, chcela by som sa vás spýtať, že čo pridávate do vašich úžasných pekárenských výrobkov? Hej, lebo ako kúpila som si tu takéto chleba, hej, dlhaň. Dlhaň kúpil do tam. A proste, hej, žujem si raňajky normálne na trem, všetko paščíka, proste pridám pažitka, všetko, proste moje raňajky, paradajky. No rýchlo, nemám na vás celý deň. Dobre, proste moje raňajky sú dobré, tak dobre, zahryznem a zrazu. A zupec pozriem, je do toho a medzi tou paštičkou kameň. Tak to asi paštika bola zla, nie? To nebola paštika zla, ja som pozrela, potom som ten chleba tak rozpitvala, hej. Tam všade boli kamene šutre, proste bolo to také hnedé. No pozrite sa moja, ja tu mám upiec ešte 20 buchiet neprehýrenú. Tam mňa nezaujíma, že vy bývate v kameňolome. A to Irenka chce kameňové buchtičky? Pozrite sa, my v chlebe kamene nemáme. No tak to si nemyslím, ja som vám tu doniesla tento chleba, pozrite sa na to. To ste si mali všimnúť pri pokladni. Áno, pri pokladni. Ale si bol rozložiť si nie na trh.
fundraising nie je primárne o vyhľadávaní nových darcov. To je jasné, že získať ho musíte, ale je o zvyšovaní kvality vzťahu s tými existujúcimi. To znamená, že musíte, keď už získate niekoho, tak nie je ľahké získať ďalšieho možno, ale najťažšie je získať alebo udržať si toho, čo máte. A keď sa vám to podarí takýchto pár si udržať, tak vlastne môžete postaviť existenciu divadla na tomto. Ak ste o tom ešte nikdy neuvažovali, tak prosím začnite. Keď ten dar už aj získate a podarí sa vám ho nejakým spôsobom dobre využiť, je veľmi dôležité, aby ste darcu informovali o tom, že ako ste ho využili. Keď sa darca nedozvie o výsledku toho, že ako ho použil, tak vám už nikdy nedá. Alebo veľmi ťažko. Lebo tá informácia, alebo tá správa, možno aj správu, keď je to väčší v prípade kampaní s väčším množstvom ľudí sa robia aj dokonca mediálne vyhodnotenia, alebo sa celé správy tlačia a tak ďalej, to už sú také tie veľké organizácie, sa robí tzv. Verejný odpočet, tak vlastne ten darca alebo ten sponzor to potrebuje ako spätnú väzbu pre svoje rozhodovanie, že či vám dal dobre, či dal na dobrú vec, či dá aj v budúcnosti. On musí mať dobrý pocit. Keď ten dobrý pocit vytvoríte, tak robíte dobre nielen pre seba, ale pre všetkých možných budúcich obdarovaných, pretože aj ten darca je človek a chce mať dobrý pocit z toho, že niečo urobil, pokiaľ je teda človekom. Fundraising je získavanie priaznivcov a priateľov. Jedno aj druhé je dôležité. Nikdy nedostanete to, o čo nepožiadate. To je asi veľmi jednoduché, na to netreba vysvetľovať. Ale čo sa mi najviac páči, je vždy hovorte pravdu. A to myslím si, že aj nepríjemnú. Pretože keď poviete tomu darcovi, že sa vám niečo nepodarilo, alebo že ste tie peniaze nevyužili tak, ako ste si predstavovali, alebo čo, tak je to stále lepšie, si myslím, že každý to ocení viac, ako keď ho budete zavádzať a klamať. A posledná je to, čo budem ešte zdôrazňovať, je, ktoré slovo najdôležitejšie vo fundraisingu? Ďakujem. Tak čo som vám naučil. Takže to je taký úvod. Ďalší nominovaný. Ako 7. v poradí sa vám predstaví súbor, ktorý sa uchádza o hlavnú cenu a nie je nik iný ako divadelný súbor Lano Bratislava. Bratislava. Je to dramatizácia románu 10 malých černoškov od Agaty Christie. Je to v režii Barbory Jurinovej s názvom Ostrov. No ten Ostrov to bude nesporne šláger. Písalo sa o ňom predsa v novinách. Čo si o nejakej americkej hviezde? Alebo nejakom milionárovi? Koluje o ňom plno historiek. Na tých klebetách, že ho zabralo ministerstvo námorníctva, vojny či letectva. Na tých určite niečo bude. Určite sú to samé nezmysly. Ale ten dom tam nesporne stojí. Postavil ho nejaký milionár pre svoju ženu a vraj je to vrchol pre pichu. Okúzľujúce prostredie pri mori, styk s prírodou, slnko. Príjemná predstava týždňa v tomto penzióne. Ako dobre, že ma sem pozvali. Nech to bude ako chce, aspoň bude mať dovolenku zadarmo. Nemôžeme tu len takto sedieť a nič nerobiť. Musíme vymyslieť niečo. Určite existuje niečo, čo sa urobiť dá. V tomto počasí? Je to len otázka času. Počasie sa upokojí a budeme môcť niečo spraviť, zapáliť oheň, vysielať signály, vyrobiť si plť hocičo. Otázka času? Času? Čas to je to, čo si nemôžeme dovoliť. Všetci budeme mŕtvi. Nebudeme, ak si budeme dávať pozor. Čo vás na týchto správne napätých detektívkach najviac baví? To správne napätie. Taká tá skosť toho čitateľa, že človek nikdy nevie, že kto to je a príbeh sa to dokáže otočiť. A tá pozornosť premiestniť na úplne iného. To typovanie a hádanie, čo to môže byť. Dnes som ešte nejedol. Ja musím jesť pravidelne. Čo vy? Ako môžete teraz myslieť na jedlo?
No, ja tiež nie som práve hladná, ale do kuchyne by ste nemal chodiť sám. Myslím si, že cestu do kuchyne a späť zvládnem. Ak je Chris niekde na ostrove, podľa mňa je v rovnakom nebezpečenstve ako my. Chcete povedať, že... Vrahom môže spokojne... Čo to bolo? To je telo doktorky Chris? Vy, ako ľudia v civilnom živote, koľkokrát, respektíve koho ste najviac túžili zabiť niekedy? Ja som mieru milovný tvor, ja to dokážem nejak filtrovať, že veľmi málokrát sa mi stáva, že by som mal chuť niekoho zabiť alebo nejak pomstiť. Ja to nejak dokážem potlačiť. Ja chytám a zabijam otravné muchy. V skutku. Ja tiež nemávam pohnutky niekoho. Akože hej, poviem, že zabila by som ju alebo tak, ale to je také, že hneď to prejde. A predstavenie od Davida Mameta Oleána. Dámy a páni, príjemný divadelný zážitok. Zistila som, že... Čo? Poďme, nech to máme za sebou. Za sebou? Áno. Viem, aké to býva ponižujúce a ja skutočne nemám iný zámer, len ako vám pomôcť. Ale nech sa akokoľvek dívam na túto prácu, ktorou to nestačí. Ja sa snažím. Celá nerozmýšľam iba o tom, aká som hlúpa. Ale vy nie ste hlúpa. Nie. Tak čo som? Ja? Čo som teda? Vy ste jednoducho rozčúlená, ale teraz mám naozaj ešte veľa vybavovačiek, ale kebyže ste... Myslíte si, že som hlúpa? Čím vás pritiahla Mametová poetika? Prečo vlastne tento text s týmito témami? Dnes je to celkom také aktuálne, že každý chce ísť na vysokú školu v podstate a rieši sa tam viac tých problémov. V klasickej hre sa rieši aj ten problém medzi vzťahom muža a ženy. Tu sme to tak nemohli, ale riešili sme to na báze toho homosexuálneho v podstate vzťahu. Hej, takisto sme mali pocit, že nám to akože osobnosti sadne, teda čo sa týka vnútorného života. Ako našli sme sa v Kerola a potom sme prišli na to, že keď to spravíme toho profesora ako profesorku, tak má tiež veľmi veľa podobných vlastností. Respektíve vyčítali sme z toho to, že keď je to profesorka, je to žena, tak sa v nej môže vidieť viac, ako keby to bol profesor muž. Že proste vidí v nej samú seba, ako bola mladá a je to taký profesor, alebo profesorka, ktorá si myslí, že každý môže dosiahnuť ten úspech, ako dosiahla ona. Len nevedela, že z Carol sa vlastne vykuje to, čo sa z nej vykuje. Máte pravdu. Prepadla som! Vyhoďte ma! Je to katastrofa! Viete, Carol? Myslím si, že viem presne, o čom hovoríte. Nie, neviete. Myslím si, že áno. Nechápem, o čo? Poviem vám niečo o sebe. Prečo sa musíš správať tak hlúpo? Alebo nechápeš? Nerozumieš? Čo sa týka tém vašej inscenácie, tak jednou z nich je aj diskriminácia. Aké máte s ňou osobné skúsenosti? No, myslím si, že my obidve sme v takom celkom voľnom myšlienkarskom prostredí, takže sme sa nestretávali s nejakou v osobnom živote veľkou diskrimináciou. Nejaké mini veci samozrejme, ale nič extrémne. Nič vo veľkom. Je to oznámenie, udanie. Je to jednoducho spôsob. Pokračujte. Vy tvrdíte, že vraj... No pozor. Fakty. Nejaké vraj. Dôkazy. A tými dôkazmi boli vaše vlastné skutky. Vyhodia ma. Nič iné si ani nezaslúžite. Chápete? Dlhý čas ste pracovali na tom, aby ste získali právo urážať ma. A ešte si nerokujete, aby vás za to platili. Vy, ktorá ste úplne mimo. Vy, ktorá spochybňujete tradície. Moment. Tú skvelú tradíciu bádania. Zhovievavého skepticizmu. A vraj veríte v slobodnú intelektuálnu výmenu názorov. Lenže vy neveríte v nič. Absolútne v nič.
Myslíte, že v dnešnej kvázi emancipovanej spoločnosti je ešte feminizmus potrebný, respektíve čo vnímate vy pod feminizmom? Feminizmus mal dobré myšlienky na začiatku, teraz je to už, nechcem povedať, že archaizmus. Samozrejme, že stále sú ľudia, ktorí ženu považujú za nižšie stvorenie v podstate. Napríklad vodiči v autách. Hej, ale už to teraz nie je také aktuálne možno. Áno, chrobáčik? Myslím, že už sme tak pri konci. Hej. Ty svíňa jedna zlomyselná! Zrazu na mňa vyťahne tú svoju idiotnú korektnosť! Zničila si mi celý život! Moja kariéra je vážne len kvôli tebe! Zničila si všetko, čo som mala! Všetko! Všetko len kvôli tebe! činohrania 2012, ako aj hlavnej ceny divadelná tlmočinka 2012. Dámy a páni, príjemný dobrý večer všetkým tu v Mestskom kultúrnom stredisku v Tlmačoch. Blíži sa záver 6. ročníka tlmačského činohrania a chtiac či nechtiac mojou úlohou je zoznámiť vás so záverečným hodnotením tohto ročného festivalu. 6. ročník tlmačského činohrania hostil výnimočne, zatiaľ výnimočne, lebo prvýkrát, Divadlo mladých, celoslovenskú postupnú prehliadku, na ktorej sa predstavilo 8 rôznorodých súborov s inscenáciami, ktoré, a to vo väčšine prípadov, spájala ambícia traktovať závažnú, individuálnu, často subjektívnu výpoveď, reflektujúcu vnútorný svet a stav jednotlivca vo vzťahu k sebe samému, okoliu alebo aj celej spoločnosti. Ešte to pokračuje. Otázky, ktoré si tvorcovia a ich diela kladú, sa vinú od banálnych a každodenných až po tie najosobnejšie, fatálne a existenciálne. V menšine sa ocitli inscenácie, ktoré oslavovali nezáväznú zábavu bez výraznejších ideových nárokov, ale v snahe experimentovať s formou či konkrétnym žánrom. Napokon Divadlo mladých, ktoré často, alebo vo veľkej väčšine prípadov vzniká na základných umeleckých školách,
Celkom prirodzene lavíruje medzi vyhraneným, konzekventne budovaným inscenačným tvarom a vyučovacím výchovným procesom či cvičením. S tým pravdepodobne súvisí neobyčajne pestrá dramaturgia jednotlivých súborov. Počnúť s variáciou klasického príbehu z odkazu svetovej drámy cez svojraznú interpretáciu slovenskej klasiky či klasickej detektívky, cez súčasnú svetovú i slovenskú drámu až po autorský text. Od monodrámy cez výrazne zastúpené čisto dievčenské inscenácie a spovede až po väčšie a veľké kolektívne opusy. Väčšina inscenácií mala ambíciu o niečom vypovedať, niečo komentovať, k niečomu sa vyjadriť, zaujať stanovisko. Chýbala im však zväčša remeselná zručnosť, schopnosť transformovať svoje idei do divadelného jazyka a formy, respektíve sa od jednej a zjednodušujúcej myšlienky či inscenačnej podoby odpútať, zbaviť sa tézovitosti, otvoriť priestor pre zložitejší, bohatší, vrstevnatejší, ale koncíznejší divadelný svet. Práve slobodnejším a otvorenejším, ale o to konkrétnejším víziám mohol napomôcť seminár 3x s Jánom Šimkom, prezentujúci najnovšie trendy zahraničného divadla. Ukázalo sa však, že nám ešte chýba zvedavosť, ale i trpezlivosť. Tie sa naopak premietli do voľnočasových aktivít, ktorým organizátori vytvorili zaslúžený priestor, technické i personálne zázemie. Tu sa tvorcovia mohli navzájom slobodne sledovať, skúmať, vyjadrovať, spoločne uvažovať. Nech to slúži k rozvoju ich ďalšej tvorivosti. Ďakujem. Organizátori Tomáckého činohrania 2012 na základe návrhu členov odbornej poroty udelili diplomy za účasť. Porota udeluje tieto individuálne ocenenia. Adrianovi Čermákovi a Martinovi Kalivodovi za kreovanie hudobnej zložky v inscenácii Jack Rozparovač. Divadelnému súboru Zase sme len dve za scénické riešenie inscenácie 448 Psychóza. Martinovi Kolárovi za stvárnenie postavy Fausta v inscenácii Život je hračka. Nine Tarasovičovej za stvárnenie postavy Niny v inscenácii Self-terapia. Udeluje 3. miesto divadlu Ksichti Liptovský Mikuláš za inscenáciu Oleana. Divadlu Mladých 6P Partizánske za inscenáciu Život je hračka. Druhé miesto sa porota rozhodla neudeliť. Prvé miesto máme Ďakujem. Takže odborná porota na základe výsledkov hodnotenia
scenickej žatvy na zaradenie do programu scenickej žatvy 2012 z prvého miesta divadelný súbor Zase sme len dva. Nitra s inscenáciou 448. Nebudem už veľa rozprávať, iba by som chcela využiť túto príležitosť a povedať aspoň dve informácie. Prvá, že divadlo mladých sa v Tlumačoch stretlo prvýkrát, predtým sme mávali túto postupovú súťaž v Levoči. Rozhodnutie, že sa to obráti, akoby štatút prehliadky, vyplynul vlastne z takého organizačného zázemia oboch festivalov. A ja iba dúfam, že to rozhodnutie teda bolo správne, že vy ste boli spokojní a že ste sa tu cítili veľmi dobre. No a ešte na záver by som chcela poďakovať za prácu redaktorom festivalového denníka, členom, členom odbornej poroty, moderátorom Aďovi Ohradkovi a Romanovi Mihalkovi, spoluorganizátorovi festivalu Rade pre neprofesionálne divadlo na Slovensku, Mestskú Tlumače, hlavnému organizátorovi festivalu Mestskému kultúrnemu stredisku Tlumače, Alenou Senešiovou a samozrejme celým tým štábom ľudí v oranžových tričkách. No a bez vás by ten festival samozrejme nebol, takže predovšetkým a hlavne ďakujem vás za to, že divadlo robíte s radosťou a s nadšením a so zanietením, takže robte ho tak ďalej. Ďakujem. Dovoľte mi, aby som sa vám prihovorila za nás, organizátorov Mestské kultúrne stredisko a divadlo Hľadanie aj ja a poďakovala vám za účasť a pridala sa k tomu, čo povedala pani Jurčová. Poprvýkrát mesto Tlumače alebo tento kultúrny dom vítal na divadelnej pôde mladých ľudí vás na celoštátnej prehliadke divadla mladých. Boli ste tu poprvýkrát, my sme vás tu hostili poprvýkrát, preto vás chcem poprosiť možno o prepáčenie za chyby, ktoré možno vznikli v organizácii, pretože všetka vyplynula z našej 21-ročnej skúsenosti organizovania prehliadok pre dospelého divadelníka. Ak ste sa cítili dobre, sme o to radšej. Robili sme všetko preto, aby sa mesto Tlumače stalo naozaj pohostinným pre všetkých účastníkov tohto ročného 6. ročníka tlumačského činohrania. Keď vám náhodou v predstavení niečo nevyšlo, že nebolo na 100%, neverte na náhody, spoliehajte sa na ne. Ale ten, kto má umenie v srdci, ho bude robiť aj tak stále. A to je asi jedna z posledných myšlienok pri pomyselnom aj skutočnom zatváraní tohtoročnej tlumačskej opony. Takže dovidenia o rok, priatelia, buď v Tlumačoch alebo v Levoči. Prajem vám šťastný návrat domov a silnú dramaturgiu do ďalšej sezóny. Dovidenia.